Milí sledujúci, nehovorí sa, že nevedomosť zabíja? Ono možno ešte nie až tak doslova. Teda toto bude platiť hlavne pre tých, ktorí podporujú protesty, či už na internete alebo fyzicky, teda boli na tých protestoch alebo ich organizujú. Skúsme si tak zhrnúť, že za čo vlastne protestujete, áno? Pán Fico povedal, že teda v Európskej únii zostávame aj na to, že to nikto nerieši, áno? Hovoril o politike na všetky 4 svetové strany. Hovoril, áno? Na všetky 4, rozumiete tomu? Uši vyčistené? Chápeme, áno? A za čo vy vlastne protestujete teraz? Tak akože bavme sa o tom, že také nejaké základné veci, čo ťaháme z Ruska, áno? Lacno, zatiaľ. Elektrika. Viete, kde všade sa využíva elektrika? Úplne, že všade a kde je potrebná. Áno. Viete o tom, že je z ruského jadrového paliva, teda prevažne z ruského jadrového paliva? Bola a aj bude z ruského jadrového paliva. Plyn. Vykurovanie verejných budov, nemocníc, škôl, drvivej väčšiny kancelárií, priemyselných hál a všetkého možného. Plyn. Poväčšinou bol a aj bude ruský. Či sa vám to páči, alebo nie. To iná možnosť nie. Ropa? Aj ropu by ste chceli strihnúť, že nebude Ruska. Niet Ruska. No, viete, z tej ropy nevyrába sa len benzín a nafta do dopravných prostriedkov, ktoré využívame. Hej? To sú, jak sa to povie, rôzne priemyselné plyny, chemikálie, letecký benzín, bitumen, asfalty. Aha, zima je tu síce slabúčka, ale tie cesty budú rozflakané. Z čoho to opravíte, keď nebudete mať asfalt? Teda základné suroviny na výrobu asfaltu. Dopravné prostriedky, áno? Bavme sa úplne v jednoduchosti auta, áno? Kamióny, autobusy, oleje, maziva. Viete, koľko sa tam toho spotrebuje? Z čoho? Z ropy, že? Z tej zlej ruskej ropy. Tu kto hovorí o nejakom, že pod Rusko ideme spadať? Ale to je len niečo, čo sme doteraz využívali a nakupovali. Logicky, lebo to nikde inde lacnejšie na svete nebolo. Ja neviem, ako vás oklamali, však si to priznajte pre Boha, že vy ste boli oklamaní, ktorí podporujete protesty, ktorí ste, nedaj Bože, na tých protestoch boli. Vás oklamali. Zamyslíme sa teda nad tým, že nad čím vy vlastne a proti čomu vlastne protestujete? Lebo a tie počty, ja teda, aby sme sa dostali k tým počtom. Nebolo vás 100 000 na Slovensku na protestoch, nebolo. Zasa vás len strašne veľmi oklamali a nachytali. Aj takí herci ako Kolieník. Áno. Keď vás bolo dohromady 50 000 na Slovensku, nahnaných, áno? Z toho si odpočítajme Ukrajincov. Ale dobre, nehajme ich tam teda, 50 000. No vy chcete blokovať cesty, vládne budovy, tak ako v tom manuáli vraj napísanom umelou inteligenciou, alebo nejakými mimovládkami, že? Chcete obsadiť vládne budovy, križovatky, cesty, nemocnice, ja neviem, čo všetko tam bolo? A viete, koľko je nás? Viac. 95%. A teda predstavitelia vládnej koalície určite dobre povedali, že vás budú chrániť. Len či budú mať dostatočné počty na to, aby vás uchránili. Lebo toto nemusí pre vás dopadnúť dobre. A vy, čo toto dobre všetko viete a ste platení, alebo to robíte len, no dobre, proste to robíte, není čas jít vodom dál?
zdekovať sa? Lebo už je asi za 5 minút 12 pre vás. Takže radšej by som sa rozlúčil. A tak ako sa aj istí herci a ľudia vystatovali, že odídu zo Slovenska. Prečo ste ešte tu? Choďte už preč. Slovensko vám nepatrí a nepatrilo, ani patriť nebude. Či sa vám to páči, alebo nie. Nás je viac a zmobilizovať sa vieme veľmi rýchlo. Priatelia, nezamýšľate sa nad širším kontextom udalosti poslednej doby? Zhrniem len také rýchle, krátke veci. No, jedna vec je teda, že protesty sú, pokračujú a budú. Áno. Vypnutie plynu, kybernetické útoky. Ani sa nemusíme zamýšľať nad tým, že odkiaľ tie kybernetické útoky sú a z akého dôvodu sú. Vypnutie plynu, odstavenie surovín, odstavenie energie. Hej? A teraz zoberme si situácia na ukrajinskom bojisku. Len sa tak skúsme zamysleť, prečo asi Poliaci presunuli takmer 200 000 armádu na poľsko-ukrajinské hranice. Je to z toho dôvodu, že sa obávajú, že Rusi prerazia ukrajinsko-poľské hranice? Nie. Maďari takisto presúvajú k hraniciam armádu, ktorú majú v dostatočnom počte a dostatočne vyzbrojenú a zásobenú. Kto ju však nemá? Slovensko. Kto má vládu, ktorá nekvíka tak, ako Západ si požaduje? Anglicko s Francúzskom hlavne teda. Keď sme pri tom. Viete, správy z boiska. Vojaci utekajú, nemajú dostatok zbraní, streliva, zásob. Frontová línia postupne sa začína narúšať na viacerých miestach. Do toho Trump ohlásil, že stopol pomoc pre Ukrajinu na 90 dní. Takže ten spád na tej fronte bude o to rýchlejší. Áno? A teraz si zoberme, aj keď fronta padne a rozsype sa, áno, a ukrajinská armáda, ktorá je stále niekoľko 100 000-tisícová, začne utekať. Zostane na Ukrajine obrovské množstvo vojenskej techniky zo západu. Áno. Rusi určite nebudú súhlasiť s tým, že teda však nechajte si to tam, áno, je to v poriadku, vojna sa skončila. Kam sa presunie táto armáda, kam sa presunie táto technika? Poliaci si ich nezoberú, Poliaci Ukrajincov moc nemusia. Maďari s Orbánom určite nie. A teraz kontext teda tých protivládnych protestov. Teda, aby ľudkovia vedeli, prečo vlastne protestujú. Áno? Áno, je to pád vlády, je to zmena vlády, nejakým spôsobom, teda, aby sa tam znovu dostala tá bývalá vláda, alebo obdobne bývalá vláda, na čele so Šimečkom, ktorá teda odovzdala všetko, čo slovenská armáda mala, alebo respektíve drvivú väčšinu tých vecí. Áno? V Čechách je zatiaľ vláda, ktorá im hrá do karát. Čiže Česko a Slovensko s najväčšou pravdepodobnosťou prichýli 100 000-tisícové, alebo je to teda cieľom pravdepodobne, prichýliť 100 000-tisícové vojsko, možno aj viac ako 100 000, zvyškou ukrajinskej armády. Kto ich tu bude živiť? A potom, keď tu bude progresívna vláda, áno, pri počte našich vojakov a policajtov, čo si tu budú robiť? Trump nám nepríde na pomôcť. Nikto. Čiže proste tu budú. Áno? Aby sme si dali do súvisu. Pretože tí Poliaci na tých hraniciach nie sú len tak pre nič za nič. Maďari takisto nepresúvajú vojsko k hraniciam len tak pre nič za nič. Áno? Takže kde sa dostanú? Aký to má súvis? A teraz si ober. Protesty, energie, áno? Kybernetické útoky, všetko si to pospájajte dohromady. Čiže kam pôjde teda tá armáda ukrajinská?
kam budú utekať, kde sa stiahnu aj s technikou. Pretože Západ nechce, aby tá technika, ktorá by tam eventuálne prepadla, aby zostala Rusom. Je nám to jasné? Inak pekný deň.